A čaute ľudia, tu je nový video na tomto kanále, je to z hry na Robloxe. Táto hra sa volá The Captcha Game a I'm not a robot. Tak ideme na to. Viete, akože to overovanie v kuse, čo máte hoci kde na hociakej stránke I'm not a robot, tak toto asi budeme niečo robiť. Takto. Dobre. Text, aha, čiže máme iba prepísať akoby ten text. To je ľahké, 7 RTVOB. Dobre. Vegetables. Čiže banán je ovocie, jahoda je ovocie, kukurica vegetable, úrka je vegetable, to je tiež aj toto. Dobre. Takto. Čo? Tak počkajte. Toto je zatočené. Takto. Dobre. Čo musí byť takto. Takto. A takto. Tic-tac-toe. Čiže hráme akoby čisto len. Vyhral som. To bolo easy. Select all the squares with education and care board wonderful. Máme wonderful alebo? Aha, nie, asi mám education. Aha, že mám akože nice? Čo mám nice? Nechápam. Tak. Wonderful. To je jedno. Keyboard. Keyboard tu nevidím. A kde by to bol? Keyboard. A ešte education, čiže education. Ale máme. Enter the. Čiže ja HB 007. Stop sing. Takto. Nie, tak asi tak jeden. Toto. Takto. Možno, že je to. Tak asi to som nepočítal len toto. Tak prečo to nejde? Tak to je stružom vyznačiť to miesto, kde to je tam natesno. No, už to mám. Máme chytiť 5 týchto krtkov. Dobre, máme. Free collect.
Yes. No. Yes, tiež no. No, máme to. Máme označiť všetky tieto čivavy. 3 sú tu len. No označiť semafor. Tak akože... Tak všetko. Čo mám označiť, že akože... Všetko to nie tak... Takto. Toto mi nejak nejde. Dávaj si free hint. Aha, tak nemáme free hint. Tak hint. Tak to je dosť. Traffic lights. Som si trochu zmenil. Tak čo sa počíta za traffic light všetko? A s tým to áno. Lebo traffic light je semafor. Ešte tu je. Tak ja to ešte si mením. Tam je traffic light, tu je traffic light, tu je traffic light, tam je traffic light. Traffic light je všetko, toto má 100%. Ešte tam je. Tam. Tak tiež. Zase mi mením obrázok. No niečo mi tu nesedí. Takže, že by traffic light zobrali len toto. Skúšam hocičo, čiže asi všetko. Nie, ale tu by to malo ísť. Dobre, tak tuto asi ukončím, bo som úplne stretnutý, tak ahojte, čaute.